Nazdar Fučeri, dneska sme chceli opravovať hoblovačku nemeckého typa. Poliacko, tá zapierdoleného poliackého typa, dávaj, púšťaj. Či ide, opravili sme? Neviem. Opáč. Ide, opáč, dobre, vypni, Jožko môj, vypni, dobre. Vypni. Ja neviem, či sa to... Však vypni, sme opravili ba, hoblovačka polského typa. Vidíš, to sme vypli, hoblovačku polského typa. Kto chce 3500 € je vaša. Pozdrav, Šarky Fučer, kurva!